Ahoj, ty si už tu, tak skoro? Áno, dnes som nemal klientov. Si nahnevaný? No v pohode, rozhodne nie som. Mal si ťažký deň v práci? No, ťažký deň v práci, presne tak. Tak ti aspoň spravím niečo dobré na večeru. Hm? Čo si dáš? Vieš čo, dám si divinu na víne, štrúdlu a kompot. Nie si trošku náročný? Nemusíš variť. Mali sme donášku do domu. Ale toto poznám, to je... Áno, je to od tvojej mami. Bola za mnou v práci. To vážne? Čo chcela? Ona vždy nosí jedlo, keď niečo chce. Chcela sa so mnou udobriť a priniesla mi aj toto. Detské oblečenie? Hm? No, ja som sa tváril rovnako, keď mi to ukazovala. Mňa vôbec prekvapuje, že za tebou prišla. Nebola nepríjemná? Nie, práve že bola až extrémne milá. Prišla mi oznámiť, že ma vzala na milosť. To vážne? No vidíš, konečne. No, ale to nebolo len tak pre ni za nič. Tak to je jasné, že tým niečo sleduje, ale nechápem, prečo priniesla tie detské veci tebe. Lebo sa mi chcela poďakovať. Za čo? Poďakovať za to, že sa vďaka mne môže tešiť z vnúčatka. Ja? To je... Ale to je milé. Ona to doplietla. To otec jej asi povedal, že... To je celá ona. Vždy počuje len to, čo chce počuť. Takže ja som fakt posledný, komu si oznámila, že si tehotná? Čo? Tomáš, počkaj! Ale... Tomáš, keby som tehotná, tak si samozrejme prvý, komu to poviem. Mm. Ďakujem ti veľmi pekne. Bude mi stačiť, ak sa to dozviem skôr ako tvoja mama. Hm? No, musím uznať, že aj keď medzi nami vytvára také nedorozumenia, tak tie koláže robí brutálne. Ja som len pred otcom spomenula, že uvažujeme o bábätku. Ale s mamou som ani nebola. Hm. No, o tom bábätku uvažuješ viac ty ako ja, tak... To nemusíš hneď pred nimi otvárať. Ja nemôžem za to, že mama robí zo všetkého drámu. No, dobre, ale aj tak si myslím, že takéto veci by mali ostať medzi nami. Aspoň zatiaľ. Dobre, veď pozri, všetko zlé je na niečo dobré. Teraz ste sa napríklad s mamou vďaka tomu zmierili. No, veď aj ja som rád, že sme sa zmierili. Hm. Ale takéto veci im už ďalej nehovor, dobre? Ani im, ani nikomu inému. Ja mám pocit, že si nahnevaný. Nie, ja nie som nahnevaný. Ja len mám pocit, že ešte nie som pripravený na toto všetko. Myslíš na babetko? Hm. Tomáš, vedia, ja mám strach, ale zároveň ho strašne chcem. Nie, počkaj, ja nemám strach. Len určitý rešpekt. Vieš, také babetko, to je obrovský záväzok. A ja chcem byť s tebou ešte tak sám, normálne. Potom, keď príde babetko, tak potom sa budeme venovať už iba jemu. Počkaj, takže ty si to celé rozmyslel? To som nepovedal. Alebo teraz som mala pocit, že to odmietaš. Nie, len ťa prosím, nehovorme o bábätku, kým to nie je realita. Dobre? Dobre. Tak sa môžeme pozrieť do môjho oblečného kalendára. To radšej umiem riad. Mám teraz spodné dni, takže z toho môžeme spraviť realitu. Počuješ ma? Vravela si niečo? Áno. Povedala som, že to môžeme skúsiť ešte dnes.